Protože mě to baví a považuji to za momentálně zmysel svého života. Budete prvým zaočkovaný v nemocnici, teda ak mám správné informácie, proč jste se teda rozhodli postupit? Já mám dva důvody, racionální a emocionální. Emocionální je půjce badákový, racionální je důvod taký, že sa snažím urobiť to, čo je dostupné, najvhodnejšie pre svoju vlastnú ochranu a zároveň pre ochranu svojho okolia. Denne som konfrontovaný osudmi ľudí, ktorí sú postihnutí covidovou infekciou. Jej priebeh je nevyspytateľný bez ohľadu na rizikové faktory. A treba urobiť všetko, čo je v silách každého jednotlivca, že okrem zodpovedného prístupu treba byť aj aktívny. A tá aktívna forma je to, že absolútne súhlasím s vakcináciou. Korona priniesla do spoločnosti stovky mŕtvych, kolabujúce zdravotníctvo a stagnujúcu ekonomiku. A my aj ako vedenie, a ja sám za seba môžem povedať, že nevidíme jedné riešenie ako veľkoplošné masívne očkovanie, ktoré vlastne týmto dňom spúšťame aj v našej nemocnici v Žiline, pretože iná cesta nie je napriek tomu, čo sa objavuje na internete a inde. Ja som rád, že je dobrovoľné a pevne verím, že čo najširšia zdravotnícka obec aj obyvateľstvo sa zapojí, pretože ako opakujem, je to jediná cesta, ako koronu zvládnuť, tak ako na očkovania zvládli aj iné infekčné ochorenia a umožnili vlastne kľudný život, žiadne lockdowny a proste, aby mohla spoločnosť nemocnice normálne existovať v klasickom režime. A doktor, vy ste si tým aj prešli. Aká je tá vaša skúsenosť? Ja musím povedať, že ja som síce prešiel, ale ja som mal minimálne príznaky, takže ja nemôžem povedať, že by som hovoril za tú skupinu ľudí, ktorí to prebehlo ťažkou formou zápalmi plus alebo nedaj Boh umelými plusnými ventiláciami a ohrozením života. Ale ak by chcel niečo k tomu povedať generálne, je to trošku ťažší priebeh, hej, takže u mňa to nebolo také závažné, ja som musel byť viac menej karanténizovaný. Ja by som veľmi rád teda vám poďakoval teda za to, že ste prišli na tento náš deň, ktorý teda je naozaj milníkom. Opätovne sa ukazuje, že vlastne význam ženskej nemocnice je obrovský.
napriek tomu, že v roku 2011 za vlády a za ministrovania pána Uhliarika boli zrušené vlastne oddelenie, ako je vlastne infekčné a plúcne, keby dneska táto nemocnica nepracovala, by pracovala by ako malá okresná nemocnička, tak určite by skolaboval vlastne Žilinský kraj, lebo počet pacientov, ktorí sú dneska u nás na COVID pavilone, je vlastne skoro podobný, ako má univerzitná nemocnica v Martine. A preto aj Martina aj Žilina pomáhala v Čadci, pomáhala v Považskej Bystrici, pomáhať bude, tak aby teda sme zvládli to. Čo týka onemocnenia, sám som si s tým prešiel. Bohužiaľ, ja som mal teda naozaj ťažší priebeh, vlastne po 6 dňoch trápenia doma, keď mi stále stúpali horúčky a vlastne stále som bol slabší, tak som teda išiel do nemocnice, aby mi spravili nejaké vyšetrenia, zistili, že mám obojstranný zápal plúc, čo teda má vlastne prinútilo byť na lôžku 8 dní a môžem povedať, že za ten čas som pochopil, čo to vlastne je práca ešte viac toho zdravotníka a teda tých našich sestier, lekárov. Keď si predstavíte, že po 4 hodinách títo ľudia vylievajú poty, ktoré teda majú v tých tajvekoch, v tom teda ako sú vlastne zakrytí pred nami, pred chorými pacientami a prichádzajú úplne dehydratovaní, úplne unavení a majú 4 hodiny na to, aby si znova oddychli a potom znova idú robiť to isté. Čiže toto sú hrdinovia a toto sú ľudia, ktorí držia vlastne toto celé, celú túto našu akciu a veľmi, veľmi na to ďakujem aj osobne a teda myslím si, že aj naša verejnosť si to už uvedomila a všetky tí pochybovači a štváči a proste ľudia, ktorí vôbec ničomu nerozumejú, tak mali by sa tam ísť pozrieť, mali by sa tam spraviť možno jednodňovú brigádu a videli by, že aké sú tam hrozné stavy, akí pacienti tam prichádzajú, to nie sú už dneska starí ľudia, to sú aj mladí. Dneska napríklad na OPVčke máme 73, 84 ročný, jeden chlap, jedna dáma, jedna pani a bojujeme o život týmto u týchto ľudí. Takže tá situácia je naozaj vážna a tí pacienti sú čoraz ťažší a dá sa povedať, že naozaj musíme robiť maximum preto, aby sme ich teda dostali do života naspäť. A tým trend rastu počtu pacientov v nemocnici? Chvála Bohu, teraz sa nám to troška zdá, že tak posledné 2 dni ako keby sa to troška zastabilizovalo, ale čakáme, by som povedal, vlnu zo Silvestra a čakáme vlnu, ktorá proste príde ešte vďaka sviatkom, kedy vlastne mnohí tí ľudia, ktorí si teda myslia, že to je len chrípka, tak pravdepodobne nakazia alebo nakazili už povedzme svojich príbuzných alebo svojich známych. Takže ja ešte očakávam, že ešte jedna vlna taká väčšia príde v januári a tento lockdown, ktorý je do 24. januára, si myslím, že by mohol spôsobiť to, že teda už niekedy vo februári by ten stav tých nemocnicách mohol byť postupný.